striedavý prúd. V predchádzajúcom výklade sme sa zaoberali týmto zariadením, ktoré sme si vraveli, že predstavuje jednoduchý model alternátora, čiže niečoho, čo dokáže vyrábať napätie z pohybu. Vraveli sme, že touto kľukou, keď sa točí, tak sa tento kovový závit otáča v magnetickom poli, v ňom sa indukuje napätie, ktoré sa vyvádza cez tieto pritlačné kontakty v smere k voltmetru. Videli ste, že ručička toho voltmetra neukazovala stále nejakú konkrétnu jednu hodnotu, ale namiesto toho tá ručička voltmetra vykonávala kmitavý pohyb medzi dvoma polohami, čiže medzi touto polohou a nejakou touto polohou. Čiže Vlastne to napätie menilo striedavo svoj smer. Raz išlo v smere ku kladným hodnotám, raz išlo v smere ku záporným hodnotám. Čiže to napätie bolo, hovoríme tomu, striedavé. Stretli sme sa taktiež aj s takýmto grafom závislosti striedavého napätia na čase. Čiže toho, ako sa menilo napätie, ktoré sme merali týmto voltmetrom, v čase. Videli sme, že priebehom, grafom, grafickým priebehom tohto napätia v závislosti od čase bola funkcia kosinus, ale treba podotknúť, že to, či to bude kosínus alebo sínus, to všetko závisí od toho, od ktorého okamihu začneme merať čas. Ak začíname merať čas od tohto okamihu, tak sa nám táto harmonická funkcia javí ako kosínusovka, ale ak by sme čas začali merať od tohto okamihu, že tuto by bola položená os u a tu by bola 0, tak od tohto okamihu sa vám toto zase bude javiť tá istá funkcia ako funkcia sinus. Čiže inými slovami my môžeme, môžeme predpokladať kľudne, že začneme merať čas od takého okamihu, aby toto striedavé napätie malo sinusový priebeh. No, takže viete už teraz, odkiaľ to striedavé napätie pochádza a v tomto výklade by sme sa mali konkrétnejšie pozrieť na niektoré jeho vlastnosti a plus na vlastnosti striedavého prúdu a taktiež na súvis medzi striedavým prúdom a napätím v jednom konkrétnom obvode. Začneme prvou pojmovou mapou, čo to vlastne to striedavé napätie teda je. Je to napätie vytvorené v zdroji striedavého napätia, napríklad v alternátore. Keďže som tu dal slovičko napríklad, tak tým naznačujem, že existujú aj iné zdroje striedavého napätia, nielen alternátor. Môžu to byť elektronické zdroje striedavého napätia, ktoré vytvárajú striedavé napätia s o mnoho vyššími frekvenciami, radovo kHz, stovky kHz a tak ďalej. Tam sa to napätie generuje striedavé inou cestou. Pre nás stačí, ak poznáme ten alternátor. Dobre, poďme sa pozrieť teraz ďalej na graf. Graf časového priebehu toho napätia vyzerá tak. Ako som už vravel, že môžem si začiatok času posunúť tak, ako mi to vyhovuje, tak tu bol začiatok času posunutý tak, nula časová bola posunutá tak, aby nulová hodnota napätia bola v čase nula. Tu ešte chcem podotknúť v tomto type grafov, že ono počítač ich takto vykresluje, lebo je to krajšie, hej, že sa dáva časová os dole a os napätia sa dáva tu, ale všimnite si jednu vec, že tá os napätia má nulku tu v strede. <kým> Čiže keby sme kreslili ten graf úplne klasickým spôsobom, tak by sme pravdepodobne časovú os nakreslili tu, niekde do tejto oblasti, takto, takto by išla časová os, tak by sme mali označené, že t v sekundách, no a zvislá os by išla takto, týmto spôsobom, týmto smerom a bola by označená, že napätie malé U vo voltoch. To, prečo malé U označuje napätie a nie veľké U, to je taká špecialita, pretože všetky veličiny, ktoré sa v čase menia, je taký úzus, že sa budú označovať malými písmenkami v tejto téme, v tomto module tematickom. Čiže ak máme napätie, ktoré sa s časom periodicky mení, tak vtedy označíme okamžitú hodnotu napätia písmenkom malé U. Takže toto je graf závislosti okamžitého napätia na čase. Čo všetko sa dá z toho grafu prečítať? Tak prvá vec, čo si všimneme na tom grafe je, že najväčšiu hodnotu, ktorú dosahuje to napätie, vyzerá to tak, že je to hodnota 325 V. Čiže niekde tu je 325 V. Čiže mohli by sme povedať, že táto výška, výška tej sinusoidy od 0 až po najväčšiu hodnotu, by mala predstavovať u veľké U písmenko uh veľké U s indexom M, čo by malo značiť amplitúdu napätia. Amplitúda napätia to sa veľmi podobá na, na, pojem amplitúda pri uh, obyčajnom kmitavom pohybe, harmonickom kmitavom pohybe, y, mal, malé y m, ktoré hovorilo, ako najďalej od rovnovážnej polohy sa teleso dostane pri kmitaní. V tomto prípade amplitúda napätia je najväčšia možná hodnota napätia, ktorú dosiahne ten zdroj napätia. Uh, tým pádom táto hodnota, táto tu hodnota dole, bude vlastne minus UM. Čiže na tejto osi tu máme minus UM a toto čísielko tu, to je UM. Táto dĺžka tiež je UM voltov, keď meriame ako úsečku dĺžku. Dobre, čiže amplitúda napätia. Ďalej sme si všimli, že napätie je, je periodické a že toto, toto čo je odtiaľ, tá, táto časť tej krivky odtiaľ až Oťaľ, predstavuje jednu periódu toho napätia a čas trvania tejto periódy, čiže na tejto časovej osi to, táto hodnota je veľké T, to je perióda. V našom prípade veľké T sa rovná 0,02 sekundy, čo znamená, že to je približne, nie že približne, ale úplne presne, to sú dve stotiny alebo jedna päťdesiatina sekundy. Čiže perióda tohto napätia striedavého je 50 na sekundy. Tým pádom frekvencia striedavého napätia, ktorá sa zbežne počíta pri periodických dejoch ako prevrátená hodnota periódy, tak tá frekvencia bude tým pádom 1 lomene 1 lomene 50, čiže nám vyjde 50 Hz. V Európskej v únii kompletne vo všetkých krajinách sa používajú rozvodné siete striedavého napätia z elektrárny, v ktorých to striedavé napätie má naozaj frekvenciu 50 Hz. Naozaj to striedavé napätie v rozvodných sieťach únie má amplitúdu 325 V. Čiže toto sú fakty o striedavých napätiach, ktoré v bežnej rozvodnej sieti nachádzame. No je tu ešte veličina, ktorá sa, s ktorou sme sa stretli pri kmitavých dejoch, harmonických kmitavých dejoch, a to bola uhlová frekvencia omega, ktorá sa počítala ako 2 pi násobok obyčajnej frekvencie f. Omega sa meria tiež v sekundách na minus prvú, alebo keď chcete v radiánoch za sekundu. V našom prípade by to bolo 100 pi krát sekunda na minus prvú, lebo by sme za f dosadili 50. Čiže v našom prípade to bude 2 krát 50 je 100, čiže 100 pi sekúnd na minus prvú. Toto je uhlová frekvencia kmitavého deja tohto napätia. Dobre, akou rovnicou by sme to napätie mohli vyjadriť? No ukazuje sa, že podobne ako sme mali rovnicu pre výchylku obyčajných kmitov, y sa rovná ym krát sinus omega t, omega t, tak podobne by sme mali byť schopní vyjadriť aj Výchyl, teda nie výchylku, ale okamžitú hodnotu napätia malé u, ktorá sa má vyjadriť ako amplitúda, čiže zodpoveda toto um tomuto ym, krát sinus omega t, také isté omega t, jak bolo tu, v tomto prípade, je aj v tomto prípade. Čiže rovnička pre takéto napätie U sa rovná UM krát sinus omega T. S touto rovnicou sa ešte niekoľkokrát stretneme a tak je rozumné si ju zapamätať, aby sme vedeli pomocou nej vypočítať okamžitú hodnotu napätia v ktoromkoľvek čase. Čiže keby som napríklad chcel vedieť, aká je okamžitá hodnota napätia v tomto čase, tak tento čas dosadím do tej rovnice a vypočítam ju a mala by mi výsť nejaká záporná okamžitá hodnota napätia, čiže toto malé u nejaké záporné číslo. Táto rovnica slúži na to, aby som dosádzal do nej malé t a aby mi vychádzalo z nej okamžitá hodnota napätia. Dobre, poďme sa teraz ešte pozrieť ďalej na tú pojmovú mapu. Je tu taká otázočka, že ako by sa pohybovala ručička voltmetra, ktorým by sme toto napätie merali. No, pamätáte si čo robila, a to som už aj vravel, ručička voltmetra, ktorý meria striedavé napätie za normálnych okolností, keby malo malú frekvenciu, tak by stíhala kmitať. Ak by ste však takýto voltmeter pripojili na napätie z bežnej rozvodnej elektrickej siete, tak to by znamenalo, že tá ručička musí vykonať jeden celý kmit za dve stotiny sekundy. Žiadny voltmeter mechanicky by toto nezvládal, takáto ručička by nekmitala. Čiže keby ste zapojili bežný takýto voltmeter ako je tento. Hoci by mal vhodný rozsah, že by mal rozsah na meranie do tých 400 V, dajme tomu, zapojili by ste to do rozvodnej siete, zistili by ste, že ručička neukazuje nič a zostáva na nule. A to z jednoduchého dôvodu, že chcete od nej príliš veľa. Chcete, aby, 100 krát, chcete, aby 50 krát za sekundu urobila takýto kmit, čo ona mechanicky nedokáže. Takže preto sa rozhodne byť v nule. Samozrejme, existujú prístroje na meranie striedavého napätia a používa sa tam taká finta, že predtým, ako to napätie oni odmerajú, si ho najskôr usmernia, čiže urobia z neho jednosmerné a to potom dokážu merať, ale o tom si povieme až niekedy neskôr. Teraz sa bavme o ideálnom voltmetri, ktorý, ktorého ručička by to stíhala kmitať, hej, ktorá by stíhala kmitať a v takom prípade áno, kmitala by ako krídla kolibríka, hej, proste lietala by tu na správa doľava, keby sme mali ideálny voltmeter z ideálneho nejakého sveta, tak naozaj táto ručička by stíhala kmitať 50 krát za sekundu a videli by sme len takú rozmazanú ručičku, ale z praxi ešte raz hovorím, toto sa nestane v praxi, sa použije špeciálny voltmeter na meranie striedavého napätia a tam ručička ukáže jednu konkrétnu hodnotu. Poďme e, ďalšej otázke v pojmovej mape. Ako sa striedavé napätie líši od jednosmerného napätia batérie? toto je znázornené na týchto dvoch obrázkoch. Je tu zhruba napísané, že pri zdroji stredavého napätia by sa číslo na displeji stále periodicky menilo. Keby ste použili digitálny multimeter, tak pri meraní napätia, toto tu by bol zdroj stredavého napätia, toto by boli vodiče a toto prívodné vodiče k voltmetru, tak tu by sa nám napätie neustále menilo a v tomto prípade, keby tu bola pripojená baterka, obyčajná, obyčajný monočlánok, napätie by bolo konštantné. Toto však je rozumné si ukázať na nejakom modeli, takže skúsme najprv zobrať, toto je ten náš starý známy, stará známa stavebnica na konštrukciu elektrických obvodov, tak skúsime zostaviť si nejaký jednoduchý elektrický obvod, kde vezmeme dva vodiče, pripojíme ich ku monočlánku a dajme tomu, že teraz si tam dáme zobraziť voltmeter, ktorý pripojíme k jednému aj k druhému vodiču. Vidíme, že keď tam máme monočlánok, keď tam je monočlánok, čiže zdroj jednosmerného napätia, tak vtedy vlastne ten voltmeter ukazuje konštantnú hodnotu. Ďalej si je rozumné všimnúť, že netečie teda žiaden prúd. Tieto guľôčky modré sú akože elektróny a tie elektróny v tom vodiči vôbec sa nehýbu. Dôvod, prečo tam nie je žiaden prúd, je ten, že ten voltmeter má obrovský odpor. A keď má obrovský odpor, tak takéto malé napätie 9V cez neho nemá šancu pretlačiť nejaký rozumne veľký prúd. Čiže v praxi tam prúd síce tečie, ale extrémne, extrémne malý, taký, že vlastne my tu nevidíme pohyb týchto guľvočok, týchto elektrónov. Uh, dobre, toto by bolo, v, ako, ako to vyzerá v tej stavebnici, vy viete, že môžete si to dať cez schému, v prípade cez schému, a keď si dáme ešte, uh, dobre, čiže... Tu na, tu na to myslím, že to takto stačí nastaviť, cez schému vidíte, že značka zdroja jednosmerného na, napätia je klasická, známa z predchádzajúceho ročníka, čiže takéto dve paličky, jedna dlhá, druhá krátka. Dobre, dáme to znovu cez model a odstránime teraz, dáme odstrániť tento monočlánok a pripojíme tam striedavý zdroj, zdroj striedavého napätia. Uh, tie písmenka AC... Alternating Current c u -R -N -T, Current to je prúd Alternating je premenilivý zmeniaci sa, meniaci smer Čiže AC je skratka pre zdroj striedavého napätia a keď ho pripojíte, tak zbadáte, že čo robí voltmeter. Voltmeter sa snaží meniť svoju hodnotu na displeji v tempe takom, ako sa mení to napätie. Zase v praxi by to takto asi nefungovalo, pretože keby ste pripojili voltmeter e, normálny, tak 50 krát za sekundu by ten displej určite nemenil číslo. Čiže v praxi by, ste, by ten voltmeter mal inteligentný obvod, ktorý zistí, že meriam striedavé napätie a niečo konštantné by nám ukázal, ukázal by nám hodnotu napätia po usmernení. Dobre, čiže toľko k, k tejto zatiaľ stavebnici, k nej sa ešte dostaneme o chvíľku, ale ešte predsa len ja to tu vynulujem, čiže e, dáme nulovať všetko, áno, a začneme potom od znova s touto stavebnicou. poďme, poďme teraz ďalej k druhej pojmovej mape. Druhá pojmová mapa, čo sa stane, ak zdroj striedavého napätia pripojíme k spotrebiču. Lebo zatiaľ sme tam mali pripojený k nemu len voltmeter. Čo sa stane, ak pripojíme zdroj striedavého napätia k spotrebiču? V obvode vznikne vtedy striedavý prúd. To striedavé napätie, ktoré sa snaží posúvať elektróny raz jedným, raz druhým smerom, ich naozaj začne posúvať, začne nám tam pretekať striedavý prúd. Časová závislosť striedavého prúdu sa tiež dá vyjadriť pomocou Sinusoidy, čiže klasicky takto, s tým, že znovu by sme si mali označiť osy tak, ako to zvykneme robiť na hodinách, čiže tuto bude časová os v sekundách a tuto bude os prúdu, toto bude os prúdu malé i, takto bude mať čipku ičko v Ampéroch. Všimnite si, že na označenie okamžitej hodnoty prúdu používam znovu písmenko malé i, keďže táto veličina sa v čase mení. Znovu si môžeme tu vyznačiť tento čas, to je perióda T. Toto je perióda striedavého prúdu. Za tento čas nám stihne striedavý prúd sa zmeniť cez všetky svoje možné hodnoty. Mimochodom, čo to znamená, že je kladný a čo to znamená, že je záporný? Keď je striedavý prúd, keď má kladnú hodnotu, to znamená, že prúd obieha závit v smere kladnom, v kladnom smere obehu. Keď má prúd zápornú hodnotu, tak obieha závit, alebo obieha obvod v zápornom smere e, obehu, toho obvodu. Hej, čiže mení svoj smer obehu. Amplitúda prúdu je tu, to, táto hodnota maximálnemu prúdu zodpoveda IM, to je amplitúda prúdu, a minimálnemu prúdu zodpoveda, zodpoveda táto hodnota, minus IM. Čiže kladná a záporná amplitúda, je, teda jedna je horná amplitúda, druhá dolná, by sme mohli povedať, ale amplitúda v skutočnosti je kladné číslo, predstavuje túto tu tú vzdialenosť na tejto osi odtiaľ sem, čiže amplitúda prúdu. Pre amplitúdu používam veľké i, lebo amplitúda je konštanta. Je to konštantná hodnota nejaká. E, perióda amplitúda je za nami, zostáva nám frekvencia, frekvencia je zrejme znovu to isté, čo predtým, jedna lomené perióda a uhlová frekvencia je zrejme to isté, čo predtým 2 F. Takže toto sú fakty o opise tohto grafu. No, teraz ako ho opísať rovnicou? No úplne rovnako, ako sme opisovali striedavé napätie, akurát, že tu nám mám vzťah pre malé i, pre okamžitú hodnotu prúdu. Vypočítam ju ako IM krát sinus omega T. Ak do toho vzorca dosadím T, z toho vzorca mi vyjde malé i príklad. Ak by som si vybral napríklad toto malé T, tento čas, hej, ktorý tu vidíte, tento čas a dosadil ho do tohto vzorca, tak v tomto čase mi musí výjsť táto hodnota malého i, ktorá je tu na tomto grafe. Pre iný čas mi vyjde iná hodnota. Ten vzorec slúži na to, aby som nemusel kresliť graf, keď chcem zistiť, aké je Aký je aká je okamžitá hodnota prúdu v čase T, ale aby mi stačilo použiť vzorček. Takže toto je vzťah pre, mal pre okamžitú hodnotu prúdu. Ako by sa pohybovala ručička ampermetra, ktorým by sme tento prúd merali? No tak najprv poďme sa pozrieť, že jak by sme to vôbec merali. Zobrali by sme zdroj striedavého napätia, čo môžem značiť takouto schematickou značkou. K nemu by sme pripojili spotrebič, nejaký odpor, dajme tomu, a tu by sme dali... Ampermeter, ampermeter a ku ampermetru by sme takto potom späť išli, od ampermetra by sme išli späť ku zdroju stredavého napätia. Toto je značka pre zdroj stredavého napätia. A teraz my vieme, že ten zdroj stredavého napätia vytvorí v tom obvode prúd, ktorý raz pôjde jedným smerom, čiže pôjde raz do jednej strany a raz pôjde do druhej strany. Čiže tento prúd sa, jeho smer sa mení, raz tak, raz tak. A čo bude teda robiť ručička ampermetra? No dá sa čakať, že keď to je ručičkový ampermeter a keď to bude stíhať, tak bude kmitať. V prípade vysokých frekvencií 50 Hz, ako to bežne je, tak v prípade 50 Hz prúdov nebude stíhať v bežnom ampermetri reálnom kmitať, ale keď použijete špeciálny ampermeter na meranie striedavého prúdu, tak ručička ukáže, akú si priemernú hodnotu prúdu po usmernení. Dobre, poďme ďalej, ako sa stredavý prúd líši od jednosmerného prúdu z batérie. Na rozdiel od jednosmerného prúdu, usporiadaný pohyb elektronov neustále mení svoj smer. Toto by som tiež chcel ukázať na simulácii, takže skúsime sem znovu prísť. Dáme si zdroj stredavého napätia, k nemu si pripojíme vodič, k tomu vodiču si pripojíme ampermeter, No, čiže dáme tu na ampermeter. No a zase ďalší vodič, dajme tomu, a k tomu vodiču ešte jeden vodič, ktorým ten ampermeter spojíme. Ale to by nám asi zhorelo, všakže? Takže tým pádom si tu dáme ešte jeden rezistor. Takže rezistor a vodič, vodič, ktorým to celé prepojíme s ampermetrom. Keď to urobíme a spustíme simuláciu, tak zistíme, že... Elektróny v tom obvode idú raz do jednej strany, raz do druhej. Raz do jednej, raz do druhej. Vtedy, keď sa rýchlo hybu, je tu hodnota, napätia veľ, eh, hodnota prúdu veľká. Vtedy, keď sa pohybujú pomaly, alebo stoja, tak vtedy je prúd práve nulový. E, tento ampermeter má tu nevýhodu, že nezobrazuje nám <coughs> znamienko prúdu. Takže ja ho môžem stadial teraz vyhodiť. E, pôjdeme preč s tým ampermetrom. Tu nás spojíme ten obvod a použijem <coughs> takýto špeciálne zariadenie, tzv. oscilogram prúdu, že budem merať prúd tak, že chcem vedieť, aký prúd tu natečie týmto miestom obvodu, tak dám ku nemu sondu a tá sonda mi bude ukazovať časový priebeh toho prúdu. Takže skúsme teraz, že čo to bude robiť keď sa pozriete, tak vlastne časový priebeh prúdu je taký, že prúd kmita okolo hodnoty 0, raz ide do hodnoty maximálnej, tu na v tomto prípade 1 A, do minimálnej minus 1 A a medzi tým sa ten prúd harmonicky mení. Dobre, čiže toľko k tomu, zase vynulujeme všetko. Toto môžeme dať preč a poďme späť k nášmu výkladu. Takže už vieme o stredavom prúde niečo, no a zostáva posledná časť, a to je súvis striedavého napätia a striedavého prúdu. Aký je vzťah medzi striedavým napätím a striedavým prúdom v obvode? Ako spolu súvisia? Prvý prípad, jednoduchý prípad, je len prípad obvodu s rezistorom. V prípade obvodu s rezistorom, keď by ste mali zdroj striedavého napätia, tuto by ste mali vodiče, rezistor, tak by ste zistili, že ten prúd a to napätie kmitajú ako si naraz. Vtedy, keď je napätie záporné a najzápornejšie, vtedy je aj prúd záporný a najzápornejší. Keď je napätie nulové, je prúd nulový. Keď je napätie kladné, je prúd kladný. Čiže v takom obvode je súvis medzi napätím a prúdom veľmi jednoduchý. Dá sa znázorniť aj do takéhoto grafu. Napätie a prúd sú vo fáze, tomu hovoríme. Pamätáte si prvý modul z tohto ročníka, kde sme sa rozprávali o kmitavom pohybe. Takéto dva pohyby, ktoré naraz prechádzajú nulou, dosahujú naraz maxima a znovu prechádzajú nulou, tak to sú pohyby vo fáze. Čo z toho grafu vidieť? Ešte raz, poďme sa na to pozrieť. Modrou farbou je vyznačený prúd, čiže modrou farbou máme ičko, a zelenou farbou máme napätie U. Takže tieto veličiny sa nám takto menia. Tu máme časovú os, čiže časová os ide takto. Toto je časová os v sekundách. No a tuto máme dvojitú os, táto dvojitá os, naraz dve veci na nej sú uvedené, aj napätie, aj prúd. No a teraz keď sa na to pozriete, idú naraz. Dokonca periódu majú rovnako dlhu, čiže doba trvania jednej periódy v obidvoch týchto aj u prúdu, aj u napätia je rovnaká, čiže frekvencia napätia a frekvencia prúdu v takom obvode s rezistorom je rovnaká. E, dosahujú maxima naraz, nuly naraz, to som už vravel. Matematicky možno napätie aj prúd vyjadriť úplne rovnako, ako sme to robili doteraz, čiže týmito vzťahmi. Pričom pomer ich amplitúd UM lomené IM sa riadí omovým zákonom. Pomer napätia a prúdu je rovný odporu toho rezistora. OMOV zákon si určite spomeniete z druhého ročníka v module o elektrickom prúde, sme sa s ním stretli. Čiže toto je OMOV zákon, ktorý hovorí, že keď vydelím amplitúdu napätia a amplitúdou prúdu, dostanem odpor toho rezistora. Dobre, toľko k tomuto obvodu o mnoho zaujímavejšie sa bude správať obvod, do ktorého pridáme okrem rezistora R, do ktorého pridáme aj ďalšie divné súčiastky, a to je táto súčiastka, ktorej sa hovorí kondenzátor, kondenzátor, kondenzátor a táto súčiastka, ktorej sa hovorí cievka, indukčná cievka tiež, alebo cievka. Takže čo sú to za súčiastky? To sú takéto dve divné súčiastky. Tí, ktorí z vás si vyberiete fyziku rozšir, obširnejšie študovať neskôr, tak sa k ním konkrétne dostanete. Tieto súčiastky dokážu zmeniť pomery v elektrickom obvode a dokážu spôsobiť to, že medzi napätím a prúdom vznikne fázový posun. Keď si všimnete, zdroj stredavého napätia má teraz práve napätie nejaké záporné, ale prúd tečie práve nejaký takýto kladný. To znamená, že medzi napätím a prúdom je tu fázový posun. Vzniklo fázové posunutie v obvode. Toto je obrázok zo simulácie FED. Nebudem to tu teraz robiť, ale čo môžem ukázať, nebudem to zostávať z časových dôvodov. Kondenzátor a cievka sú normálne súčiastky, ktoré možno pridať do obvodu hej, priamo. Stádial. Cievka je v podstate navinutý drôt na nejakom kovovom jadre a kondenzátor sú dve kovové platne, medzi ktorými je vzduch alebo vákuum a žiadne vodivé prepojenie. Toto stačí vám zatiaľ vedieť. No, ale čo je dôležité vedieť o tomto druhom prípade zložitejšieho obsahu obvodu obsahujúceho rezistory, cievky a kondenzátory je to, a to si treba zapamätať kvôli ďalším učivám, že napätie a prúd môžu byť fázovo posunuté. Môžu byť fázovo posunuté. To znamená, keď sa pozriete, v tomto okamihu, ináč znovu modrou farbou máme vyznačený prúd, ičko je modré. A napätie máme vyznačené zelenou. Takže znovu vidíme, že napätie dosahuje maximum v inom čase, ako ho dosahuje, ako ho dosahuje prúd. Prúd dosahuje maximum v tomto čase a napätie v tomto čase tieto dva časy sú voči sebe nejak posunuté. Mohli by sme vyjadriť napätie a prúd fázormi, tak ako sme to vyjadrovali pri, pri kmitavých veličinách, ale teraz sa práve touto cestou nevydáme. Namiesto toho si stačí uvedomiť, že účko je v tomto gráfe vyjadrené funkciou sinus omega t. Účko je vyjadrené ako sinus, tu ešte dokreslím pre istotu tú os, aby vás to neplietlo, čiže tuto je časová os v sekundách. Čiže účko je vyjadrené ako sinusoida. No a Ičko je vyjadrené ako posunutá sinusoida, čiže je tam do hry vstupuje aj začiatočná fáza. V čase 0 má už prúd fázu φ. Toto φ môže nadobúdať hodnoty z intervalu od hodnoty od hodnoty minus 90 stupňov po hodnotu 90 stupňov, alebo keď chcete v radiánoch, φ patrí do intervalu od minus π po π. Takéto uhly môže nadobúdať ten fázový rozdiel. Čiže oni môžu najviac sa líšiť od seba byť posunuté o štvrtinu o štvrtinu periódy. Hej, tieto, tieto, dve e, striedavé veličiny napätie a prúd. Dobre, s týmto sa stretneme. Teraz nebudeme rozoberať, to skôr patrí pre tých, ktorých sú širšie štúdium v, št v štvrtom ročníku, prečo to tak je, prečo vzniká a aký je ten fázový posun. Stačí si len zapamätať, že tam môže vzniknúť a ak vznikne, tak potom napätie a prúd sú vyjadrené takto. Ďalej, podobne ako sme v prípade od obvodu s čistým rezistorom sa zaoberali tým, čomu sa rovná pomer UM lomené IM a vraveli sme, že platí omov zákon, tak v takomto zložitejšom obvode, v ktorom je zapojený, v ktorom, v ktorom sú zapojené, máme, v ktorom sú zapojené odpor cievka, teda odpor kondenzátora cievka, v takom zložitejšom obvode tiež môžeme skúmať pomer UM lomené IM, pomer amplitúdy napätia a prúdu a dostaneme nejaké, nejakú veličinu Z, ktorá sa tiež bude merať v omoch, volá sa impedancia impedancia elektrického obvodu a toto Z môže závisieť od vlastnosti, od parametrov tej cievky, toho kondenzátora, od odporu rezistora. Je nejaké, môže od nich závisieť a je nejaké také. Dobre, toľko k tomuto teoretickému výkladu k hodine. Na hodine budeme tieto predstavy, tieto pojmy ešte si predsvičovať pri riešení ďalších úloh.